Stredoškoláci z odborných škôl z celého Slovenska sa stretli na jednom mieste. Každá škola vybrala tých najlepších študentov, ktorých čakala súťaž Rýchle prsty. Tá si vyžaduje skĺbenie rýchlosti so sústredenosťou a precíznosťou. V súčasnej digitálnej dobe vie určite písať na počítači takmer každý z nás. Avšak študenti z niektorých stredných odborných škôl to zvládajú na výbornú. Dokážu písať až 10 prstami naraz. A práve pre nich je určená súťaž Rýchle prsty, nad ktorou každý rok preberá záštitu Bratislavský samosprávny kraj. Ja si myslím, že je to súčasť zručnosti mladých ľudí, vedieť rýchlo pracovať s textom, spracovať ho na počítači. Podľa mňa dnes dáva veľkú konkurenčnú výhodu mladým ľuďom, takže je to jedna z vecí, ktoré určite podporujeme. My sa netajíme tým, že školstvo je pre nás absolútna priorita a toto je jedna zo 100 vecí, ktoré robíme, aby sme to školstvo naozaj v praxi aj podporili. Organizátorom podujatia je Obchodná akadémia Nevedzová. Práve táto škola prišla s týmto nápadom, aby umožnila stredoškolákom preukázať svoje zručnosti a znalosti, ktoré nadobudli na vyučovacom predmete administratíva a korešpondencia. Zo začiatku to bolo ťažšie, lebo samozrejme nikto nevedel, o čo ide a ten záujem naozaj každým rokom stúpa. Sme veľmi vďační Bratislavskému samosprávnemu kraju, že nám poskytol svoju rokovaciu sálu, lebo u nás v našich priestoroch by sme sa určite nezmestili. A vlastne máme tu aj naozaj veľký komfort, cítime veľmi silnú podporu z ich strany. Teší nás, že je taká veľká účasť zo strany škôl a okrem toho, že sa venujeme žiakom, tak budeme sa venovať aj učiteľom, naučiť sa, ako pracovať s talentovanou mládežou. Na 5. ročníku celoštátneho sústredenia v spracovaní textu na počítači sa stretli tí najšikovnejší, ktorí majú najrýchlejšie prsty. 42 študentov a študentiek z obchodných akadémií po celom Slovensku súťažili o čo najlepšie umiestnenie. Pani profesorka si ma všimla, že píšem rýchlo, tak ma prihlásila na túto súťaž. Doma som trénoval niekedy, ale hlavne v škole. Nie je to náročné? Tak je, ale keď do niečoho dáte silu a námahu, tak ten výsledok je vždy vidieť. Povedzme skôr, že je to také možno hobby a môže to aj tak ukludňovať, ale momentálne je to trošku stresujúce. Čiže je to úplne vaša prvá skúsenosť? Áno, takáto áno. Hodnotíme aj presnosť, čiže nestačí len rýchlo písať, musia hodnotiť aj presnosť. Napríklad teraz ich čaká 30-minútový odpis, kde budeme za chybu zrážať dole 100 úderov. My dneska síce nesúťažíme, ale pomáhame trošku, lebo my sme taký masmediálny tím našej nevecky. Ale na škole predmet administratíva a korešpondencia, teda po našom poneveckársky ADKčko máme. Je to veľmi využiteľné do praxe. Ja som osobne veľmi rada za túto skúsenosť, že viem písať teda 10 prstami a keby môžem, tak ešte viacej to trénujem, keď som bola proste v tom prvom ročníku, lebo takéto súťaže a takéto akcie s tým písaním sú naozaj, že do budúcnosti pre našich žiakov veľmi, veľmi užitočné. Samotný organizátor súťaže Obchodná akadémia Nevedzová sa môže pochváliť hneď viacerými súčasnými študentami a absolventami, ktorých domenou bolo práve rýchle písanie. Boli sme na celosvetovej súťaži toto leto. Celosvetová súťaž sa koná každé 2 roky. Tento rok sa konala v Katoviciach a náš žiak v juniorskej kategórii obsadil 4. miesto z celého sveta. Pre TVR Valéria Konevých.